Vitajte. V dnešnom diele zaujímavostí sa dozviete, prečo farmár z Nepálu pohrízol kobru a aj to, prečo sú na brehu Dunaja porozkladané desiatky historických topánok. Tak poďme na to. Plútov už nejaký ten čas nepatrí medzi planéty slnečnej sústavy. Zhodli sa na tom vedci z International Astronomical Union. Dôvodom bolo to, že Plúto ako jediné nedokázalo vyčistiť svoju oblasť od ostatných objektov, ako sú asteroidy a iné vesmírne telesá, zatiaľ čo ostatné, väčšie planéty zvládli svoj priestor vyčistiť a objekty absorbovať. Vedci z NASA zase zistili, že jeden deň na objekte Plútov trvá 6 dní, 9 hodín a 36 minút. Naše ústa sú plné baktérií. Keď sa však boskávate so svojím partnerom, prenesiete mu do úst až 80 miliónov baktérií. Na túto zaujímavosť prišli vedci z Amsterdamu, ktorí zorganizovali test partnerských boskov, pričom každému z 21 párov robili výtery z úst a poslali ich na mikrobiologický rozbor. Ako ďalej uvádza tým Microbiome, v našich ústach sa nachádza až miliarda rôznych baktérií. Počas expedície do Antarktídy jeden z účastníkov vážne ochorel. Bol ním ruský chirurg Leonid Ivanovič Rogozov, ktorý mal v tom čase len 27 rokov. Keď prišla polárna zima, Leonid si začal pociťovať únavu, slabosť a nevoľnosti. Neskôr sa mu na pravej strane brucha dostavili obrovské bolesti. Ako jediný lekár v tíme si uvedomil, že operáciu na sebe bude musieť vykonať sám. Operácia prebehla úspešne a Rogozov mohol ďalej pokračovať v expedícii. Farmár Mohamed Salmodin z Nepálu bol na svojom ryžovom poli uhryznutý kobrou. Farmár neváhal a uhryznutie jej vrátil, čo malo pre kobru fatálne následky. Mohamed navštívil lekárov až na naliehanie jeho rodiny a priateľov. Úradníci ho zbavili obvinenia, keďže tento druh plazu v Nepále nepatrí medzi ohrozené druhy. V čínskom Pekingu sa 30. mája 1626 ozvala ohlušujúca rana. Na mieste, kde predtým stáli domy, budovy a muničný veľkosklad Wang Gongchang, ostal iba obrovský kráter, nad ktorým sa vznášal mrak v tvare hríbu. Výbuch muničných skladov odborníci opisujú ako najsmrteľnejší na svete a podľa nich zanechal väčšie následky ako atómová bomba zhodená na Hirošimu. Za moment tak prišlo o život približne 20 000 ľudí a výbuch bolo počuť viac ako 1000 kilometrov od miesta tragédie. Grafarkirkja je najstarší kostol z obdobia vikingov na Izlande, ktorý je súčasne najstarším kresťanským kostolom v krajine a je bohato zdobený. Najstarší záznam o existencii kostola je z roku 1240 nášho letopočtu. Grafarkirkja sa nachádza v Sturlunga saga, v slávnej zbierke ság z 12. a 13. storočia. Kostol je malý, no vďaka svojmu umiestneniu pôsobí ako klenot krajiny. V polovici 20. storočia Národné múzeum Islandu úplne obnovilo štruktúru do pôvodnej podoby a od roku 1939 je kostol pod správou múzea. V októbri 1944 Adolf Hitler zvrhol vodcu maďarskej vlády Miklosa Horthyho a nahradil ho Ferencom Salasim. Salasi, ktorého ideológia úzko nasledovala Hitlerovu, okamžite založil stranu šípových krížov, fašistickú antisemickú organizáciu, ktorá brutálne a verejne terorizovala Židov v Budapešti ich bitím a zabíjaním. Takmer 80 000 Židov bolo vyhnaných z Maďarska v pochode smrti k rakúskym hraniciam a približne 20 000 Židov bolo brutálne zastrelených pozdĺž brehov Dunaja. Topánky na Dunajskej promenáde sú strašidelnou poctou tejto hroznej dobe v histórii, ktorú vytvorili filmoví režiséri Ken Togaj a sochár Gyula Power. Pamätník inštalovaný na brehu Dunaja v Budapešti pozostáva zo 60 párov topánok v štýle 40 rokov verných veľkosti a detailov vyrezávaných zo železa. A sme na konci ďalšej časti. Veríme, že sa vám toto video páčilo a zanecháte nám odber a like. Napíšte nám do komentára nejakú vašu neobvyklú zaujímavosť. Vidíme sa pri ďalšej časti.